Začíname vo veľkom. Veľké katastrofy, veľké problémy a veľké zverstvá. Godzilla. Pondelok o 19:50 v novej telke pre chlapa Taito. Príjemní ľudia, priateľské gestá, umelecké zážitky a životné pravdy. Môj otec hovorieval, že i starý slepý kohút občas zobne zo pár zran. Máš to rád? Strhujúce momenty. Taito. Normálne, že telka pre chlapa. Od 20. augusta. Najprv sa stretnú, Niekedy by sme mohli ísť na kávu. Super. Super! aby sa ich dotkla skutočná láska. Zamilovala som sa. A spoznali práve... Zabudni na to. Toto nemôže dopadnúť dobre. Žiadne sladké rečičky. Na vrchu budem ja. Nie, že by som bol nejaký mačo. Jednoducho sa tak cítim lepšie. Keď sa ti nepáči, môžeš sa dať vypchať. Žiadne čakanie, kým sa to rozbehne. Chcem, aby si ma pretiahol, kým sa vrátim do Princetonu. OK. Maj rozum a ostaň ležať. V novej telke Taito Sranda, čo? Nemáte tušenie, o čo tu ide. sa deje iba to, čo máš rád. My vás vylepšíme. Nemám z toho dobrý pocit. Váš svet bude zničený. Zemi! Mne ide len o to dostať tých grázlov. Zaži to, ako to robia chlapi. Ja keď niečo vidím, tak potom idem. Ste dokonali. Urob to, ako to robia chlapi. Nikto to nevie, je to utajené. Buď chlap. Taito. Už viete, čo to je? Neviem o tom nič. Stačilo. Budete plakať. Nová telka pre chlapa. Taito. Už od 20. augusta. Taito. Normálne, že telka pre chlapa. Nemusíš čakať, kým žena zaspí. Kým decká urobia úlohy. Alebo skončí romantika. U nás zažiješ po celý deň to, čo nikde inde nenájdeš. Vieme, čo máš rád. A v novej telke pre chlapov to aj dostaneš. Chceš ho vidieť z prvého radu? Rozpálené mašiny, chuť adrenalínu, hlad po akcii. Skoč do kotla, kde si to užiješ. Buď chlap, Taito. Nová telka pre chlapa. Už od 20. augusta.